Čaute, tu je Gogo! Ale ne. Čaute, tu je Chris. A vítam vás pri tomto vlogu. Nachádzame sa v Pagu a tu znamená len jedno. Ideme piť. A čo? Jesť. Takže, kým sa dostaneme na party, dnes nás čaká to, že budeme jazdiť na skútroch. Akurát sme si prenajali skútre a ideme sa pozrieť na nejaké pláže, zase nejaké pekné, lebo tieto basic nás vôbec nebavia, kde je milión ľudí, však Kubo? Presne tak. Takže ideme zase na nejaké secret pláže. Som zvedavý, čo nás čaká, pretože už v minulom Chorvátsku boli dosť crazy tie pláže, takže mám takýto fajnový klobučík, aby ma nestálil na tvári. Takže ideme sa na to pozrieť, jo? Takže ideme sa na to pozrieť, takže sa na to ideme pozrieť, takže sa na to poďme pozrieť, takže sa na to ideme pozrieť. Takže toto je môj setup, mám takúto štýlovú cool helmu a dal som si to aj kameru, čiže budem to natáčať z hlavy a je mi v tom dosť horúco, čo? Sa roztrhol. Ježiši Kriste, tebe začal dať do ruky, ty babrak pojebaný, bože. Pokom si, kokot, aby som ešte predstavil, s kým tu som. Je tu Maroš Bačenko, a.k.a. Bači. Zdravím vás, priatelia. Je tu moja krásna žena. Karolinka. A je tu Kubo, a.k.a. Debil, pretože zlomil helmu. To je všetko dojebe. Nevadí, treba mať aj takých kamarátov. No teraz čo? Otázka má mi porať, lebo fakt neviem, čo mám robiť. To sa ti nevyjebalo, bro. Však nie som s tom zbehlý. Čo, ty si krajčírka? Ja som krajčírka. Nemám slova k týmto ľuďom. A keď ideme na skúter, tak si musím dať. Potom vám natočíme, aký budeme červenúčky zoškrabaný z asfaltu. Toto tu na extrém, fakt. Daj si. Na raďajky sme mali praženicu. Dobre, že? Topka. Sme mali praženicu a párky. To sa nenapil z toho však. Hej. Zabijem ťa tým nožíkom! Sorry, dobre. Takže jeden bombardér je tu na a druhý je tu na. Už idem, Kubo. Kubo nešiel nikdy na motorke. Hej, tuto pretočíš. A tu naštartuješ. A už ide. To sa chcem spýtať, tu mi svieti baterka, vieš? Že baterka mi svieti. Šíte do jeba. Hlavne málo plynu, hej? Na začiatku. Kubo nešiel nikdy na motorke. Prvýkrát na motorke! Ty koko, dávaj pozor! Chuju! Ježiš, Kubo! Prvýkrát na motorke! Takže to sú naše motorky. Táto je moja a táto je ich. Ty ideš na horolezeckú stenu? No poďme, šup! Takže nám to nakoniec naskočilo, ale neviem, čo je problém do piče. A keď ostanem tam ako kokot vysieť, tak budem veľmi rád. To bude výborné, budeme tlačiť to. Ale je to pecka! Zapadol, ale dobre. Ja sa bojím! Máme ísť tam hore. Poď, pohoda. Pohodička, poď. Tam môžeme, to je len tam. Tak lebo do piče bolo by aj tam, vieš. Tam môžeme ísť, poď. Môžeme, poď. Poď, kámo, poď. Poď. Ja! Nie, Láška, prosím ťa, choď pomaly. Ja. Nie, ja tu nesmieš ísť. Tu nesmieš ísť, pomoc. Tu sa nedá ísť. Ježiši Kriste! Na to si. To vy ste kokoči. Čo ste jebnutí? Sa spalil?
Láska, ja idem dolu. No čo? Ale však mi to je o tom, to je o safari, kurva. Rozumieš? Hej, vidíš jeho safari? On má to spálené. Chápeš, že on má popáleninu? Ale nie je až to až také zlé. Bačík, ukáž. Strašne to štípe Ukáž nohu. Ty kokot. Ale kokot, nemá to až také strašné zase. Je. Má to hrozné. Dobre, tak poďme naspäť, no. Skrypte, pani láska. Kľud! Je. Nie, nevieš za piči. Čo? Dobre, vzdali sme to s tou, ty kokot, aký mám vlasy, ale však to je jedno. S tou našou plážou a s týmto naším safari sme to vzdali. Lebo bači, bola tam cedula. že netreba tam ísť, no však jasne, však to ste to videli. Ale my milujeme porušovať veci, s tým skútrom fakt je to pičovina. Požičame si štvorkolky a tak tam pojeme na tú pláž. Zišli sme zo skútrov a ideme dole na pláž, tu na nejaká 600 metrov pred nami. Ale ja tu mám rád takéto veci. Stokrát lepšie, ak ty kokot ležať niekde doma pre telkou a nič nerobiť. Jasne, no a čo šlacha rozjebané to ide. Tu prvý spálený kotník. No, Kubo má už aj spálené kotíky, ten ryšavý Albin. Taká malá vsúka, doteraz som netočil v Dilok M. Točím to až od teraz. Takže až od teraz budú pekné farby. Kokot! No ale tak zase sme si vybrali krásnu cestu na pláž. Počkajte, lebo Kubo si dáva Ale ja to milujem, takže... topánky. No, Kubo si dáva turistické topánky ešte aj s ponožkami. Ten gadžo z SMPčka. Ja som sa pripravila, pretože ja už poznám svojho manžela. Mám boty, ale kokoti majú šlapky. A ja mám šlapky. Prejdeme, je dosť možné, že neprejdeme. Prejdeme. Tuto doprava to stočíme a to je pohoda. Jasne, to nesiem, všetko to nesiem. Áno, všetko to nesiem. Nafta. Krumpety. Takto vyzerá naša pláž. Pozrite sa na tú vodu. To je naozaj, že brutál. Čo nám povieš, princezna? Že Bačovi amputujú nohu, podľa mňa. Né. Ukáž im to, aké to máš, no. Ty kokos. Čo ti to vidíš, aj tu máš. Oj. Ale bol s tým v mori a bol s tým v pohode. Nemal ísť s tým do mora. Ale nešípalo to vôbec. Zavolajte mu sanitku! Máme tu tohto tchúra! Ide sa natrieť? Idem sa natrieť, vodu začína piecť. OK, trošku sa natriem aj ja. Aspoň SPF-kom. O chvíľu. Takto nejak vyzerá táto pláž. Hovorím, je tu strašne brutálne čistá voda. A je strašne teplá tá voda. Vôbec nie je studená, zimná, jak si myslíš, že je. No poďme. A ešte sú to aj také tie malé kamienky, že nemusíš byť obutý. Ja viem, že som, ale to len kvôli tomu, že vám ukazujem. Ale naozaj môžeš tu ísť kľudne bosý. Akorát ťa kušu tie rybky, vieš, do nôh. No čo, princezná, poď do vody. Len mňa sa držte, bude dobre, vybavím všetko. Počúvajte, on sa za 15 minút 15 krát natrel 50-kou. Áno, ale potom nedopadnem, jak tento tu máš rád. Kúkaj, keď červený, jak ropucha do piči. Neviem vám to približiť, lebo nahrávam na tú malú GoPročku. Najlepšie na tom je, že oni sa mi smejú, že sa natieram. A tu na šrác. Ani raz sa nenatrel, príde na dovolenku, no není slnko, on 15 si zobere. Pozri, vyzerá. A je to biely Albin. Hej. Aviči. Spečený aviči. Kušu ťa tie ryby? To musíš robiť, No hovorím vám, že kušu jak piče. Ale oni sú len také... Hej, ale proste zlakneš sa, vieš, ale ťa to jebne do nohy. Postav sa. Super hnedý som, postav sa. Super hnedý Proste toto je, že biela koť. A teraz vám ukážem, ako Kubo naskakuje na obyčajnú nafukovačku. Kube. No, kúkaj. S tou praskou? Strach.
Kamoše, to je meké! To je atletická postava. To je typ atletickej postavy. Jeden športový typ. Úplne, že ja jediný tu veslujem a všetkých ťahám, ale okej. No ukážem vám, hej, že sme od brehu nejaký ten meter. A pozrite sa, aká tu je čistá voda. Milujem to Jadranské more, to je tak fajn voda. Ty 150 kg na jednu nafúkovačku, to ti jebe a voda. Aby som vám povedal, kde sa nachádzame. Nachádzame sa na Beach Jadra. To je naozaj že strašne pekná pláž. Je tu aj bufet, kde si môžeš kúpiť jedlo aj pitie a tam za nami je voda, ktorá je fakt čistá, lebo tie pláže, čo sú tu na okolo tých diskoték a barov, to je proste humus, strašný humus, to je tak hnusná špinavá voda, že som myslel, ty kokos, že som niekde v Žaburine, v jazere hnusnom. Balatone. Hej, na Balatone. To je asi tak 15 minút stamať. A je to naozaj pekná čistá voda. A aj tá pláž, tu je tu milión ľudí a myslím, že som tu nepočul ani jedného Slováka. Či? Češkov som počul. Čechov, no asi dvoch, ale inak vôbec. Čiže za mňa, keď budete chcieť a budete na Novali, tak určite by ste mali prísť sem na túto pláž. Je to aj psia pláž. Je prispôsobená voda psom. Ne, není. A my si dáme akurát jedlo. Ja som si dal čevapy, Kaja si dala... Hotdog. Ja som si nedal nič. Nič? Nie som len Ty? Kavičku. Chese burger. 5, už máš. 5? Môžeš, že? No, akurát mám jedlo. Čevapy? Chvála. Ideme jesť. Lebo včera bol hotdog úplne, že... Hrozný. Studená parka tam bola. Takže možno niekým to vyjde, niekedy nie. Ne, ja som ten hotdog mal v pohode včera. Teraz? Dobre. No. Mne tiež chutil. Vidím od čevapy. Takto nejak vyzerajú tie čevapy. Tak to poďme ochutnať. Horúce to je, ty kokot. Milujem, top. Ňam. Chceš ochutnať? Fuj, teraz musíte fajčiť do piče. Vieš, kedy im Som začal fajčiť, keď si nemala tapanie. Prepáč, to je ne. Fajný, ne? Výborný aj ajvar. Aj hotdog je dobrý. Fajné jedlo, fakt. Je to výhoda, že tu je proste jedlo a pitie. A minimum ľudí a pekné prostredie. Proste autom sa tu dostaneš. Parkovanie sa tu platí 5 eur na deň. No, celý deň. Ukážem vám, že aký máme apartment, jo? Tu mám spálňu ja s Kajou. Tu máme takúto posteľ. Skriňa, jedna polka je moja, druhá jej. Hneď tu máme vecko. Sereš, umieš zuby, osprchuješ sa. Tu máš takýto dážď. Tu je ďalšia spálňa. Tiež tu máš takúto fajnovú novú posteľ. Takisto máš skriňu. Tu je Kubo. Tu máme pračku s kotlom. Tu si vieš pekne variť. Myčka. A tu je chladnička. A vlastne tu máme obývačku aj s veľkou telkou. Úplná topka, ktorá ma fakt prekvapila, že nám dali minibar. A je úplne že plný. Ale najlepšie je, že za to aj neplatíte. To som ešte nikde nezažil. Extrémne som prekvapený a hlavne je to čisté nové. Fakt, keď chcete, tak v popise bude link na ubytko. Tam vám to nechám a hlavne to musíte riešiť cez Airbnb a nie cez Booking, čiže úplná topka. Za mňa ja hodnotím ty koko 10 z 10, pretože fakt nič tu nechýba, nič. Ja vám to tam potom hodím dole, jo? Kamoši moji, dnešný deň máme za sebou. Som rád, že ste ho strávili s nami. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite mi zanechajte like aj koment a veľmi by ma potešil aj odbery. Pretože je vás tu málo, mohlo by byť viac. Ale nie, budem rád, keď mi tu pribudnete a my sa ideme pri ďalšom vlogu.